objekt, ktorý sa ti zapáči. Hneď vieš, že len pozerať nestačí, vyzerá dobre, priam chrumkavo. Ani neveríš, ako veľmi ťa to dostalo. Chceš vykročiť, no nevieš, či smieš. Nevieš, či máš, vieš len to, že chceš. Keď sa to podarí, tak budete spolu stáť. Tak si priprav, čo povedať. Máš šťastie po prvom kontakte sa odtají, že nikto tretí medzi vami nestojí. Rozhodneš sa najprv pre malý tanec, no myslíš na to, ako pôjdete na vec. Potia sa ti ruky, zrýchluje dých, snažíš sa vychutnať okamih. Ešte vydrž, o chvíľu si tam. Horúcom obrieci všetko sa oplatí. Ochutnáš ovocie, ktoré ti zachutí. Cesta domov je rýchla a priama. Chceš to robiť aspoň do rána. Už otváraš dvere, už vidíš posteľ. Slasť a rozkoš už sú na dostrel. Padajú šaty, padáš do vaty. Konečne sa čakanie splatí. Modlíš sa, nech to nie je sen. Horúcom obieti všetko sa oplatí. Ochutnáš ovocie, ktoré ti zachutí. Veci, dejú sa v noci, noc vyvoláva zvláštny pocit. Kto to pozná, tomu to chutí, je to o spojení do hnutí. Konečne tá chvíľa prišla, nie je to len o tom rozdávať čísla. Dávno povedané stále platí, skončíte v horúcom objatí.